Najkrajšia vec na celom svete, celý tento svet. Nechcem len prežiť ho ani ako v ňom neprospieť. Je taký obrovský, že pýtam sa, kde to sme. A chcem ho spoznávať a z neznámeho znervoznieť. Najkrajšia vec, ktorá mi postihla, je život, čo mám. A moje veľké ďakujem patrí všetkým osobám, ktoré som spoznal na tej ceste, čo spoznám ešte. Za každý úsmev v meste, za ten divoký ester. Som počul, to je hudba ulic. Keď počuť vtáky a je ročný šum, jak zhruba gulí. Dokážem počúvať a pozerať sa úžasnutý. Prečo to zabíjajú, z toho bývam najviac smutný. Najkrajšia vec, ktorú som spravil, že som obšťastnil niekoho láskou, iných prítomnosťou dostal z tmy. Najkrajšie sa to je, že odkaz, čo je podstatný, som mohol rozšíriť a prospieť pre mňa podstatný. Si sa dostal až sem, vnímaj tú atmosféru. Nie je to krásne, ako všetky tieto tóny znejú. Budem mať 21 a jedna ti tu nepoviem. Som taký spokojný, že môžem